slovenské diskotancovanie očarilo celý svet. Martinskí tanečníci z tanečného klubu Deep, ktorí sú zároveň žiakmi súkromnej základnej umeleckej školy Deep, podali na majstrovstvách sveta v Disco Dance vo Švédsku neuveriteľný výkon a obhájili niekoľkonásobný titul majstra sveta. Zároveň dosiahli pódiové umiestnenia aj v jednotlivých disciplínach. V obrovskej konkurencii spomedzi 1215 súťažiacich zo 16 krajín a z dvoch kontinentov sa im podarilo získať neuveriteľné víťazstvá, ktoré sa zapíšu do dejín slovenského moderného tanca. Za týmto neskutočným úspechom je v prvom rade skvelá práca detí, učiteľov, trénerov a samotných rodičov. Vo voľbách do Žilinského samosprávneho kraja, ktoré sa konajú v termíne konania komunálnych volieb, a to 29. októbra, sa o kreslo župana bude uchádzať 10 kandidátov. Na posty poslancov za región Turiec sa uchádza 74 kandidátov. Turčania si budú v župných voľbách vyberať 9 poslancov, ktorí budú zastupovať ich záujmy v rámci kraja. V rámci Svetového dňa cestovného ruchu sú v spolupráci mesta Martin a Turisticko-informačnej kancelárie naplánované 3 komentované prehliadky. Všetky prehliadky začnú v rovnakom čase o 16. hodine. Prvá štartuje v rímskokatolíckom kostole svätého Martina, ktorý pochádza z 13. storočia. Po návšteve chrámu bude pokračovať prehliadka mesta. Druhá komentovaná prehliadka bude na Národnom cintoríne, kde odpočívajú najvýznamnejšie osoby slovenských dejín. Tretia prehliadka je situovaná pred základnú školu Pavla Mudroňa. Tu bude venovaná pozornosť originálu súsošia od Fraňa Štefunku, ktoré je umiestnené v budove školy. Vykurovacia sezóna v bytových domoch začína podľa vyhlášky 1. septembra a končí 31. mája. Musí byť však splnená podmienka, že vonkajšia denná teplota klesne 2 dní po sebe pod 13 stupňov a podľa predpovede počasia nemožno očakávať zvýšenie priemernej dennej teploty nad túto hodnotu. Spoločnosť Steffe Martin spustila v dňoch 19. a 20. septembra dodávku tepla na vykurovanie. V prípade problémov s vykurovaním je potrebné nahlásiť túto skutočnosť na dispečing spoločnosti Steffe Martin na nižšie uvedenom telefónnom čísle alebo na mailovú adresu. Upozorňujeme, že ak vonkajšia priemerná teplota vzduchu vystúpi 2 dní nad 13 stupňov a podľa predpovede počasia sa neočakáva jej pokles, dodávateľ vykurovanie preruší. Stredoslovenská distribučná spoločnosť pravidelne informuje o odstávkach elektrickej energie z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy prevádzkovateľa. Vzhľadom na negatívne ohlasy obyvateľov o tom, že neboli vopred informovaní o výpadku elektriny, dávame do pozornosti webovú stránku mesta Martin. Na www.martin.sk nájdete zoznam dotknutých miest, ako aj termíny a časové obdobie, kedy bude prerušená distribúcia elektriny do domácnosti s dostatočným časovým predstihom.